To je dobrá otázka, pretože áno, tak sa vyjadroval najmä pán Danko, keď hovoril o tom, že on prišiel o nejaké ministerstvo. Vy ste povedali, že Smer je tým stabilným členom. Čím to je? No ja si Že u vás myslím, také problémy nie sú. že prioritne tá kandidátka bola vyskladaná z ľudí, ktorí nemajú žiadne nejaké extra ambície prejavovať sa spôsobom, že ja chcem byť ministrom alebo niečo podobné, ako sa to stalo v prípade pána Migala. Vládne je tam disciplína, my sa vieme dohodnúť, pokiaľ sú v klube nejaké iné názory, tak si ich preddiskutujeme vždy dopredu a snažíme sa potom aj pri príjmanom zákone urobiť prípadné úpravy, ktoré majú a vznikli na základe výhrad našich členov, ale v konečnom dôsledku ten klub je disciplinovaný a funguje tak, ako si predstavujeme. Ste načrtli tie rôzne problémy, ktoré vaša strana musela riešiť. Brali to koaliční partneri ako podraz? To je dobrá otázka, pretože áno, tak sa vyjadroval najmä pán Danko, keď hovoril o tom, že on prišiel o nejaké ministerstvo, len pán Danko zabudol, že pri vzniku koalície doručoval nejaké počty poslancov a tie sa zmenili. Dostal veľký časový priestor, aby vyriešil túto situáciu najprv on sám vo svojej pôsobnosti. A keďže sa tak nedialo a už to začínalo hroziť tým, že nebudú prechádzať v parlamente zákony, no tak do toho vstúpil predseda vlády v tom čase a rozhodol sa vyriešiť túto situáciu, že to jedno ministerstvo teda bolo dané pánovi Huliakovi na udržanie tých 79 hlasov, ale to nemôže vnímať pán Danko ako podraz. Ja som mu to opakovane povedal už aj na sociálnych sieťach, že mal dosť priestoru na to, aby vyriešil túto situáciu sám, veď on doniesol pána Huliaka a aj tých ďalších poslancov na kandidátke. A pri zníženom počte poslancov, ktoré začal mať v parlamente, tak muselo prísť aj k deľbe zase tých koaličných pozícií.